Zdravím všetkých Minecraftiakov. Vítam vás u môjho prvého videa, po ktorom sa najprv spoznáme, nie druhého. Pomáhať mi pritom budú môj kamarát a to je asi tak všetko. Takže zahráme si testovaciu mapu a ukážem vám, ak sa robí latrina 3500. Dobre, au. Takže všetko, čo budeme potrebovať. Počkajte. Takže ako prvý budeme potrebovať nejaký stavebný materiál, lávu, vodu, pistón obyčajný, ďalej redstone a redstone torch, samozrejme ešte. A môžeme zahrať, takže začneme budovou 6x6. Dobre, budeme radšej ticho, lebo to môžu pozerať aj deti. 6x6. Tak. Toto asi strihnem, keby viem ako, ale nie, srandujem. Takže toto by aj stačilo, ešte samozrejme strechu. Dobre, takže môžeme začať. Máme tu vykopanú takúto jamku a takúto budovu, takže vykopeme si najprv 10 krát kociek, neviem koľko to je, tak náhodne. Dobre. Do každého dáte takto jeden do každej strany a potom totok. A ešte do každého tohto jeden, kde pôjde lava. Tak, to by sme mali. Teraz ideme namontovať stroj hlavný. Najprv si musíme nájsť, kde je presne tá jama. Tu, dobre. Tu dáme pistón, ktorý bude napojený na redstone. Tak, to by sme mali, takto. Tu dáte blok a na ňo dáte páčku, najlepšie tlačítko neodporúčam. Teraz, keď sa na to tak pozriete, ten pistón by sa mal teraz aktivovať. Aktivoval sa veľmi dobre. Teraz ešte okolo toho pistónu musíme spraviť nádržku na vodu, takže nejak takto. Tá latrina bude zakopaná celá, takže nebude nič vidno, takže sa nemusíte bať o vzhľad. Sem dáme vodu a dokončíme tento strechu. Dobre, takže toto by sme mali a teraz môžeme ísť už na výzor tej kadibudky. Budeme potrebovať sklo, to je jedno aké, najlepšie takéto na výzor, nejaké schodíky, knižku na čítanie, ďalej dispenser, aby ste mali kam dať toaletný papier v úvodzovkách, tak. A ešte jednu pačku
a ostatok doladíme neskôr. Sem dáte jedno okno, najkrajšie je to aj sem, keď dáte dozadu a sem, či sem. Najlepšie odporúčam žltú a červenú vlnu. Červenú ako koberec a žltú ako ostatná výzdoba. Schodíky dáme sem, takto. Páčku tu máme. Dispenser dáme takto. Vrajím, že netreba sa bať o zlato, všetko bude potom zakryté. A páčku dať takto. Alebo spravíme to lepšie. Takto. Páčku sem. Dobre. A ešte si môžeme dať taký wooden slab a ten dáme sem. Teraz potrebujeme cedulku, aby ste náhodou nespadli do lávy a ešte trapdoor. Tu trapdoor, tu tak. Cedulku dáte, no to som nemyslel, tú lávu nám to pokazilo, nevadí. A trapdoor dáte niekde 3 bloky, napríklad tej jednode. A musíte ju otvoriť, to je dôležité. Tak. Tá voda ďalej nepôjde, takže výborne, tu je láva. Tak. Čo to je zase? Dobre. A ideme už dokončiť posledný výzor. Odporúčam Stones Bricks, to sú teda také najkrajšie. No. Tak. Som nový užívateľ YouTube a tak by mi strašne pomohlo, keby mi dáte like a odber. Inak ďakujem. Keby niečo potrebujete, píšte do komentárov, mapu vám dám, download link, aj too many items, keby chcete. Tie okná sa potom odokryjú. Vidíte, ten redstone sa pekne zakryje. A hľadám ešte partnerov, keby niekto má záujem, tak môj Skype nájdete dole v popisu videa. Tak, teraz takto. Robíme peknú strechu. Ako som už povedal, je to na vás, aký materiál si vyberete na okrašlenie vašej latriny 3500. A tak, a posledná úprava. Samozrejme strecha. A budúce video budem robiť tak asi o týždeň, tak mi napíšte, tak mi navrhnite aké témy, alebo o čom by som mal spraviť to video.
Tak, a latrína, ešte tie okna, kde sú. Takže tak. Super. Tak. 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 A posledná, najposlednejšia úplne oprava zo všetkých, dvere. Takže máme krásnu latrínu 3500. No, toto sa doupravilo. Takže prídete, urobíte to, čo potrebujete, splachnete. Dáte si papier, ale no, to nie je papier. Dáte si papier. Viete, čo spravíte, zahodíte, spláchnete, vybavené. Dovidenia, takže like a odber.